Čau, zdravím vás, Rozubrada z kanálu Kvetina Rozubrada. Dneska vás vítam u Let's Playu z hry World of Tanks. Natáčam to hneď po dvojke, čiže toto je trojka, ako fakt do polovice už sa to renderuje. Teraz pôjdeme s tankom Crusader MK3. Mám na tom kanón, jak môžete vidieť, pompom. Je to veľmi dobrý kanón, je to štvorkový kanón na dvojkovom tanku, dvojkovom tanku a je to strašné dielo, toto strašne silné to je. Tak poďme do toho. Tak to som tak nalaní. Super, ako nie som nejak nízko. Samozrejme, preto má 2 Crusader dvojky, ale tak dá sa to nejako vydržať toto tu. Je to celkom dobrý tank ako pre začiatočníkov, lebo je to tank, ktorý vás naučí hrať túto hru. Podľa mňa, hej. A potom, samozrejme, ja vás nenútim nič robiť, ale iba pripomínam, že kto si chce toto zahrať, tak link dám do popisku. Je to free-to-play hra. Je to výborná hra. Tak jo, jdeme na to, Vito! A sú tam brutálne mody, už veľmi veľakrát som spomínala, ale tak je to dobré, Ja. Čo už, tak hrajeme stále ďalej. A naspäť. Ja. Má to 4 granáty v zásobníku. Jednotka neviem, čo tam nasvičuje. No, skrátka. Čo je cieľom hry World of Tanks? Ako keď hráte takto? Přestaň šňukat. Sayonara, vole! Cieľom je buď obsadiť nepriateľský flek, to je tam, kde máme tú zastavku. Toto tu skrátka. Alebo zničiť všetkých týchto, čo tu hrajú. Všetci musí byť takto červení. Zatiaľ vedeme 1-0, tu máte, no už vydáme túto ukazovateľ. Som to vám to rád ukázal, lebo ste markovali, že to nejde, mám taký môj. Je to dobré na hopu. On išiel do vody. No nevadí, neriešim. Toto dielo totálne slepé, je to Asher. Takže tak nejak. Toto sú hráči, s ktorými hrám poväčšinou, hej, hovorím poväčšinou, nie že stále, ale poväčšinou to sú amatéri, ktorí nevedia hrať, takže veľmi dobre sa mi tu hrajú. No, neviem, čo som to ešte povedal, no iba, že má celkom, pardon, musím sa odkašľať, má celkom dobrý kanón a už som povedal, že to je pompom a ten pompom nemá chybu. Vidíte, pancier drží, dobre, som mŕtvý. Ale kurva, tomuhle nevěřím. No, takže tak nejak. Teraz pôjde let's play potom toho to bude 4, teraz čo natáčame 3, potom bude 4, tak to bude s IS-3. Neraz sem chodievam, lebo teraz nemám prémiák a no, buďme si k sebe úprimní. Prerábam, takže tak. No, ak by ste nevedeli, čo tu mám tieto vysačky, tak to ešte si zmyslela tak, že to uvidíte v hre. Modpack, čo mám ja, je spojený trochu s Quickie Baby, neviem kto pozná, natáča vodko, je celkom dobrý. Mám trochu času, lebo ako rýchla hra bola, tak neviem, čo by som k tomu dodal. Dám link na hru teraz a už aj z stránky, keď som stiahoval mody, to dám, aby si aj vy mohli. Inštalácia je strašne ľahká, natočím vám na to aj tutoriál, keď chcete. Dám ho potom do popisu. Tú stránku, aj Wargaming stránku. Lebo Wargaming nemá len tanky, má aj lietadlá, má aj lode, ale tam na loďach ešte nie je multiplayer. Alebo tak nejak to je.